Poďme sa ponoriť do fascinujúceho sveta rastlín, ktorý skrýva jedny z najväčších genetických tajomstiev na Zemi. Možno to tak nevyzerá, ale práve tichý, zelený svet okolo nás ukrýva neuveriteľne zložité informácie. Poďme ich spoločne odomknúť. Hneď na úvod si dajme hádanku, ktorá vedcom nedala spávať celé roky. Ako je vôbec možné, že genetická výbava, povedzme obyčajného kvetu, je tak nepredstaviteľne až giganticky rozsiahla v porovnaní s tou našou? A tým sa dostávame k prvej kľúčovej myšlienke. To, čo vnímame ako jednoduchý, statický život rastlín, je v skutočnosti v obrovskom kontraste s ich neuveriteľne dynamickým a zložitým genetickým svetom. Táto ohromná zložitosť sa začína prejavovať už pri samotnej veľkosti, no povedzme ich genetickej príručky. A tie rozmery sú často naozaj šokujúce. A aby sme túto komplexnosť naozaj pochopili, pozrime sa na tie extrémne kontrasty, ktoré vo svete rastlinných genómov nájdeme. Tie rozdiely sú, a to nepreháňam, priam priepastné. No, len pre porovnanie. Ľudský genóm, teda naša kompletná genetická príručka, má zhruba 3,2 miliardy písmen. A potom je tu napríklad taká malá modelová rastlinka, arábkovka, ktorá má relatívne skromný genóm so 135 miliónmi písmen. Lenže na druhom konci spektra stojí japonský kvet Paris japonica a jeho genóm, ten má neuveriteľných 150 miliard písmen. Áno, dobre počujete. To je takmer 50 krát viac ako ten ľudský, čo z neho robí absolútneho rekordmána a najväčší známy genóm na svete. Takže, logická otázka. Čo pre Boha stojí za touto masívnou expanziou genetického materiálu? Ukazuje sa, že v rastlinnej ríši za to môžu hlavne dva mechanizmy. Ten prvý jav sa volá polyploidia. Znie to dosť zložito, viem, ale v rastlinnom svete je to prekvapivo bežná a celkom úspešná stratégia. Viete, v podstate stačí jediná maličká chyba počas delenia bunky a bum! Celá sada chromozómov sa okamžite zdvojnásobí. Pre rastlinu to môže byť evolučná výhoda a tento proces sa v ich histórii opakoval nespočetne krát. No a druhým viníkom sú transpozóny, ktoré majú skvelú prezývku skákajúce gény. Predstavme si ich ako takých genetických parazitov, ktorí sa neustále kopírujú a vkladajú na nové a nové miesta, čím postupne nafúkujú celkový objem genómu. Ale pozor, ono to nie je len o veľkosti. Ďalšia fascinujúca zvláštnosť je, že rastliny v skutočnosti nemajú jeden genetický manuál, ale hneď 3. Áno, každá jedna bunka sa riadi podľa 3 rôznych plánov súčasne. Takže okrem toho hlavného genómu v jadre, majú rastliny svoju vlastnú, samostatnú DNA aj v mitochondriách, to sú tie bunkové elektrárne, a dokonca aj v chloroplastoch, kde sa odohráva celá fotosyntéza. A práve ten mitochondriálny genóm rastlín je, extrémne zvláštny. Na rozdiel od toho nášho, živočíšneho, vôbec nie je sebestačný. On si musí neustále požičiavať nejaké genetické súčiastky z jadra a dokonca v sebe nosí útržky DNA z chloroplastov. Je to taký bizarný genetický mix. Dobre, takže máme tu obrovskú a poriadne komplikovanú príručku. Ako v nej ale vedci vôbec dokážu čítať a zorientovať sa v tom všetkom? Je to asi takto. Nedá sa len tak prečítať miliardy písmen naraz. Genóm sa musí najprv rozsekať na milióny malých fragmentov. A aby sa tieto kúsky skladačky dali správne poskladať, je k tomu potrebná naozaj presná mapa. Tá klasická metóda, tzv. Brokovnicové sekvenovanie, funguje pri menších genómoch celkom dobre. Ale pri tých obrovských a veľmi sa opakujúcich genómoch rastlín zanecháva v poskladanej skladačke príliš veľa dier a nejasností. Je to ako skladať knihu, kde chýbajú celé strany. Presne preto sa aj techniky mapovania museli neustále vyvíjať. Od jednoduchého pozorovania, povedzme farby kvetu, sa prešlo k biochemickým a nakoniec až k ultrapresným molekulárnym markerom. A tie si môžeme predstaviť ako tisíce malých GPS bodov na obrovskej mape chromozómov. A teraz to najdôležitejšie. Všetka táto zložitá veda má jeden veľmi praktický a dôležitý cieľ – vypestovať lepšie rastliny a zabezpečiť dostatok jedla pre všetkých na planéte. Keď totiž šlachtitelia držia v ruke detailnú genetickú mapu, môžu presne identifikovať gény, ktoré sú zodpovedné za vyššie úrody, odolnosť voči suchu alebo lepšiu výživovú hodnotu.
Práca, ktorá predtým trvala celé 10 ročia, sa dnes dá neuveriteľne urýchliť. A výsledky sú naozaj hmatateľné, veď vďaka pochopeniu genetiky vznikla vysoko výnosná pšenica, ktorá doslova odštartovala zelenú revolúciu a zachránila milióny ľudí pred hladom, alebo také paradajky, ktoré vďaka tomu vydržia dlhšie čerstvé. Takže nejde tu len o viac jedla. Lepšie genetické poznatky vedú k udržateľnejšiemu poľnohospodárstvu. Je to jednoduché, keď vypestujeme rastliny, ktoré sú prirodzene odolné voči chorobám, potrebujeme oveľa menej chémie, čo samozrejme chráni naše životné prostredie. Čo teda toto dešifrovanie zložitých zelených plánov znamená pre našu budúcnosť? Stojíme možno na prahu ďalšej zelenej revolúcie, tentokrát poháňanej genetikou? Už je asi jasné, že rastliny sú skutočné genetické zázraky a zvládnutie ich komplexnej inštrukčnej príručky nám dáva do rúk neuveriteľne mocné nástroje na riešenie najväčších globálnych víziev, od zmeny klímy až po potravinovú bezpečnosť. A na záver tak zostáva jedna kľúčová otázka. Keď máme v rukách takúto neuveriteľnú moc, tak ktorý z tých najpálčivejších problémov sveta by sme mali pomocou genetiky rastlín vyriešiť ako úplne prvý?